Pane trenére, zápas třetího předkola Evropské ligy je za rohem. Jak se těšíte na toto utkání? A těšíme se obzvlášť, že to hráme v domácím prostředí, hoci samozřejmě nemůžu tu být fanušikové a naši, ale důležitost zápasu a ta skutečnost, že máme tužbu postupit dále, tak to znásobuje vlastně ten pocit toho, že se na ten zápas těšíme a už chceme, aby tu bol a chceme a věřím, že ho zvládneme. Super, že jste určitě v posledních dnech, týdnech sledovali, tak jakým stylem hry se prezentuje, co můžeme zítra očekávat? Takže obecně ten škandinávský způsob je jasný, že se jedná o důrazných hráčů, důrazné týmy so slušnou organizací hry, tak hrají rozostavením 5-3-2 a jsou zameraní viac na taký rychlý prechod a na štandardné situácie, takže nič jako nejakým spôsobom extra výnimočné. Čo sa týka toho herného štýlu, dá sa to odpozorovať, dá sa na to pripraviť a samozrejme rozhoduje sa na ihrisku a preto verím, že tie vyfiltrované informácie, ktoré chlapci dostali, tak sú natoľko účinné a pomohlo nám aj to, že sme hrali do tohto podobného rozostavenia na Bohemke aj doma s Boleslavou, takže tieto informácie nám pomôžu natoľko, že budeme víťazní a postupíme. Jak už ste zmiňoval ten skandinávský styl, dá sa třeba očakávať silovější, soubojovější zápas než obvykle? Ano, tak majú to postavené na dôraze, ale bude záležet na nás, akým spôsobom my budeme hrať jednoducho, čo sa týka v práci s loptou, jak budeme rýchlo otáčať ťažisko hry. Ale treba byť pripravený na to, že majú svoju hru postavenú na organizácii hry a na agresivite a dôraze v súbojoch. Byli ste sa třeba na Senderiskej osobne podívať? Áno, chlapci boli, videli zápas s Mittelandom, takže máme aj osobný kontakt, respektíve osobnú skúsenosť toho, že ich videli naživo. A v tom zápase právě Senderiske vyhrálo nad velmi silným soupeřem, který vlastně bojuje o ligu mistrů shodou okolností se Slaví, tak budí to třeba i respekt tenhle výsledek? Samozřejmě hráme evropské soutěže, tak ten respekt je na místě. My samozřejmě respektujeme i superů v naší ligě, takže ten respekt je na místě. Na druhé straně je podstatné, aby ten respekt byl podporený naším sebavědomím, našou výkonností chlapců a respekt tam je určitě. Ale sme pripravení a sme nachystaní ten zápas vládnuť a postúpiť. Kačka, zápas tretího předkola Európskej ligy proti Senderiske už sa blíží, jak sa tešíš? Tak je to pre nás veľká výzva a určite sa všetci na ten zápas tešíme a dúfam, že bude s víťazným koncom pre nás. Na rozdíl od Alkmaru hrajeme v domácím prostredí. Věříš, že to bude výhoda? Tak jasné, tie zápasy sa hrajú na jeden zápas a to, že hráme doma, tak môžeme ukázať svoju veľkú sílu a ten zápas zvládnuť. Jakého soupeře vôbec očakávaš? Tak je to super, ktorý má tú svoju hru postavenú na agresivite, na tom, že hrajú sílovo a cez štandardné situácie, ale tiež vedia udrieť z rýchlych protiútokov a majú aj veľmi dobrých hráčov, čo sme videli na videu, takže majú viacej strategie a my musíme byť na to pripravení. Ty osobně už třeba s dánským fotbalem máš zkušenost, když jsi za Žilinu hrál jeden z těch zápasů proti Kodani, vybavuješ si to ještě? Ano, tak v tom zápase jsme doma prehrali 3-1, takže těž to nebyl jednoduchý zápas, ten super hrál výborně a my jsme spravili chyby a tie chyby nám potrestali, takže to sa musíme vyvarovať a myslím, že ten zápas môžeme zvládnuť. S čím do toho tedy zítra pôjdeme? Tak budeme hrať našu hru, budeme sa snažiť držať loptu, dávať veľa gólov a snažiť sa tlačiť do tej koncovky a tak môžeme uspieť.